Dobre, takže dobrý večer, alebo dobré popoludne, dámy a páni. Tak moje meno je Tomáš Ludvík. Prišiel som z fakulty elektrotechniky a informatiky za rohom v Bratislave. Rád by som vám teda odprezentoval, čomu sa zhruba venujeme v oblasti biokybernetiky a konkrétne v modelovaní choroby diabetes mellitus typu 1, alebo teda ľudovo cukrovky. Takže čomu by som sa rád venoval v tejto prezentácii, tak v prvom rade je to jeden klinický experiment, z ktorého sme vychádzali pri identifikácii modelu tejto cukrovky. Je to teda meranie priebehu farmakokinetiky a farmakodynamiky inzulínu. Takže prvý krok tohto experimentu spočíva v tom, že zdravému subjektu sa podá podkožne inzulín. Väčšina týchto pokusov alebo týchto experimentov v oblasti liečby cukrovky prebieha teda na zdravých ľuďoch, pretože sa snažíme zistiť a identifikovať procesy v ľudskom tele, ako by mali prebiehať a následne tie nefungujúce časti u tých pacientov nahradiť nejakými algoritmami, zariadeniami a tak ďalej. Na to, aby inzulín mohol účinkovať v ľudskom tele, aby sa dostal k bunkám, musí sa dostať v prvom rade z podkožia do krvného obehu a následne ku všetkým bunkám tela. To znamená, že je tam nejaká určitá dynamika medzi tým účinkom a tým podaním. Po podaní inzulínu v nejakých časových intervaloch odoberáme vzorky krvi a analyzujeme tieto vzorky na koncentráciu inzulínu. Tento priebeh vyjadruje tzv. Farmakokinetiku inzulínu, to znamená, ako rýchlo sa inzulín dostáva z podkožia po podaní tejto dávky do krvi. Keď sa inzulín dostane k bunkám tela, spôsobuje, že bunky príjmajú glukózu z krvi. Čiže koncentrácia glukózy v krvi sa znižuje. U zdravého človeka by bolo toto veľmi nebezpečné, lebo by sa mohol dostať do stavu hypoglykémie. V krajnom prípade by to mohlo hroziť jeho život. Preto pri tomto experimente sa do krvi priamo dodáva glukóza tak, aby sa koncentrácia glukózy v krvi udržiavala na bazálnej hodnote, čiže na tej východiskovej. Na tomto priebehu je možno vidieť priebeh podávania tej glukózy, vlastne určitú rýchlosť prísunu glukózy a vyjadruje to teda farmakodynamiku inzulínu. Treba povedať, že obidva tieto priebehy sú, alebo tento experiment celkovo je veľmi vhodný, pretože farmakokinetika a dynamika všetkých liečiv musí byť dostupná. To je proste, vyplýva to z nejakých predpisov. Čiže tieto priebehy sú v podstate verejne dostupné. My sme tieto priebehy využili pri zostavovaní a identifikácii modelu. Takže náš model sa na začiatku teda pre tento experiment skladá z dvoch častí. Prvá, tá zelená, je Bergmannov minimálny model, ktorý popisuje dynamiku alebo inzulín-glukózovú dynamiku v ľudskom tele. Čiže ako prebiehajú tieto procesy spracovania glukózy. Rozšírený je o model tej spomínanej kinetiky, čiže po podkožnom podaní inzulínu, ako rýchlo sa objavuje teda inzulín v krvi. Plus sme pridali hore vstup RA, čo je vlastne rýchlosť prísunu glukózy do krvi. U bežného človeka to je napríklad z potravy, hej? Že keď niečo zjeme, určitým spôsobom dostávame prísun glukózy do krvi. Výstupom je samozrejme koncentrácia glukózy v krvi, ktorá sa bežne meria u pacientov s diabetom a je tam ešte určitá stavová premena, ktorú teraz nebudeme riešiť. Prvá časť identifikácie spočívala v identifikácii toho modrého subsystému, čiže tej farmakokinetiky. Máme tu vlastne tými červenými guličkami vyznačené namerané hodnoty. Použili sme Optim Toolbox v MATLABe v spojení teda so Simulinkom na identifikáciu parametrov tohto subsystému a dostali sme teda celkom priateľné výsledky. Toto bola teda tá jednoduchšia časť. Po identifikácii parametrov tohto subsystému sme považovali tento subsystém za fixný
A chceli sme identifikovať parametre toho Bergmanovho minimálneho modelu. Vlastne ako som spomínal, využíva sa pritom ten druhý priebeh, takže farmakodynamika inzulínu, pretože pri tom modeli, ak si spomínate, tak dávku inzulínu poznáme, ten modrý model bol fixný. Prísun glukózy takisto poznáme, pretože v tom spočíva ten experiment. Aby sme toho človeka nezabili, musíme mu dodávať určitú glukózu priamo do krvi a udržiavame výstup na konštantnej hodnote. Čiže poznáme aj výstup. Na základe toho možno identifikovať parametre. Tu je možno vidieť výsledky tejto identifikácie a vlastne modrou čiarou je zobrazený priebeh koncentrácie glukózy v krvi. Tými zelenými je plus minus pásmo 5% oproti bazálnej hodnote. Čiže tam naozaj tie výkyvy sú veľmi malé. Takto sa nám podarilo teda získať parametre vlastne celkového modelu. Takže vlastne úspešne sme reprodukovali štandardný klinický experiment simulačne, čo je celkom veľký krok k tomuto modelovaniu diabetu. Využili sme teda pri tom spomínaný Optim Toolbox a nelineárnu metódu najmenších štvorcov. Samotná táto časť ale v praxi nie je úplne použiteľná, pretože bežný diabetik používa dva typy inzulínu, bazálny a bolusový, ktoré majú rozdielne farmakokinetiky aj dynamiky. Tým pádom teraz budeme pracovať na tom, aby sme rozšírili tento model ešte o druhý typ inzulínu. To je teda jedna vec, na ktorej chceme pracovať. Druhá vec je, že vlastne tento model mal vstup glukózy priamo do žily, hej? Čo samozrejme nie je vhodné. Bežne diabetik si monitoruje sacharidové jednotky, ktoré sa vypočítajú podľa určitých tabuliek, o tom, koľko vlastne glukózy prijal. Takže by sme tento model chceli rozšíriť o subsystém trávenia potravy. Dobre. Toto by bolo z mojej strany všetko.